Je 30. júl, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že kompresorová stanica Veľká plana na plynovode Balkánsky tok, ktorá sa buduje medzi Veľkou plánou a Žabarom, by mala byť hotová do októbra. Vzhľadom na veľké horúčavy poprosil robotníkov, aby sa aj napriek ťažkým podmienkam snažili dodržať termín. Vučić po obchádzke prác vyhlásil, že Srbsko vo veľmi krátkom čase dokázalo postaviť plynovod v dĺžke 402 km, pričom meškanie výstavby kompresorovej stanice bude minimálne možno mesiac, dva, kvôli koronavírusu a ďalším nepredvídaným problémom. Podľa prezidentových slov, bez tejto stanice a 36 objektov nad zemou aj pod zemou by sa nedal dosiahnuť rovnovážny tlak plynu. Ostaneme ešte pri prezidentovi Aleksandrovi Vučićovi. Po stretnutí so štátnym tajomníkom ministerstva zahraničia Nemecka Miguelom Bergerom Vučić vyzdvihol, že členstvo v Európskej únii je zahranično-politickou prioritou Srbska a že na tej ceste počíta s podporou Nemecka, ktoré podporí konštruktívny dialog medzi Belehradom a Prištinou a tiež verí, že sa nájde konštruktívne riešenie, ktoré by uspokojilo záujmy oboch strán a umožnilo trvalú stabilitu regiónu. Vučić dodal, že Nemecko je hlavným hospodárskym partnerom a jeden z najväčších investorov v srbskom hospodárstve. Výplata dodatočnej pomoci občanom, zvýšenie minimálnej mzdy, ako aj finančná podpora mladým rodinám sú dôkazom, že srbské hospodárstvo je stabilné a že štát má veľký záujem o zlepšenie štandardu občanov, povedal dnes minister financií Siniša Mali. Oznámil, že podporu vo výške 20 eur dostane každý dospelý občan behom decembra, pričom od polovice novembra sa budú môcť prihlásiť všetci záujemcovia o túto podporu. Mali dodal, že verejný dlh je pod kontrolou a že v súčasnosti dosiahol 56,2% hrubého domáceho produktu. Uviedol, že sa plánuje aj zvýšenie minimálnej mzdy, a to začiatkom budúceho roka. Na diaľnici Belehrad Nový Sad pri mýtnej rampe Stará Pazova sa včera večer stala dopravná nehoda, v ktorej boli aj zranení účastníci, uvádzajú belehradské médiá. Pri reťazovej dopravnej nehode do seba narazilo viacero osobných aut a jeden kamión a auta následkom silného nárazu skončili mimo cesty. Kým prišla polícia a rýchla zdravotná pomoc, prítomní si navzájom poskytli prvú pomoc. Svetový deň boja proti obchodovaniu s ľuďmi dnes Staropazovský Červený kríž zaznamenal vo svojich priestoroch prednáškou na túto tému a od 11. hodiny dobrovoľníci Červeného kríža navštívili pazovské bazény, kde prítomným rozdávali edukačné a informačné materiály, v ktorých sa okrem iného ľudia dozvedeli aj o možnostiach ochrany. Tento Svetový deň boja proti obchodovaniu s ľuďmi bol ustanovený v roku 2013 rezolúciou Generálneho zhromaždenia Spojených národov a je to príležitosť apelovať na vlády, inštitúcie, spoločnosti a verejnosť, aby k trestným činom obchodovania s ľuďmi pristupovali s osobitou pozornosťou, ktorú si situácia vyžaduje. V galérii Kultúrneho centra v Novej Pazove sa zajtra o 19. hodine bude otvárať výstava fotografií Dejana Sklopiča s názvom Ale je ten svet pekný. Fotograf sa zaoberá týmto smerom umenia už od gymnaziálnych čias a zaujímavosti pre svoj objektív hľadá na miestach, ktoré bežní ľudia často prehliadajú. Vystavoval už v Belehrade, v niektorých európskych mestách a dokonca aj v Austrálii. Zaujíma sa najmä o prírodu, kvety, hmyz a vtáky. Pred 20 rokmi sa presťahoval do Belegiša, kde zachytával krásu okolia, ktorú teraz publiku predstaví na 50 fotkách. Dávame vám do pozornosti program na nedeľu 1. augusta a pondelok 2. augusta, kedy si pripomíname Dni obce Stará Pazova. Centrálne podujatia sa budú konať na námestí doktora Zorana Dindiča. Slávnostné otvorenie Dní obce Stará Pazova je naplánované na nedeľu o 18. hodine a návštevníci si budú môcť pozrieť a ochutnať gastronomickú výstavu. Atmosféru budú spríjemňovať aj etnospevácka skupina Kolevka Stará Pazova, mestský tamburášky orchester, Lucky Cash Band a akustičná soba. Do programu sa zapojí aj Národná knižnica Dositea Obradoviča a pre prítomných pripravia najprv prezentáciu fotografií o 19. hodine a o 20. hodine príde na rad komédia Bibliotekárka. V pondelok rovnako program na námestí od 18. hodiny v ponuke gastronomická výstava a návštevníkom sa predstaví akustik trio, vokálny solista George Čávič a absolútno romantično band.
Ešte jedna zaujímavosť, ktorá sa viaže k dnešnému dátumu. V letnej horúčave 30. júla v roku 1933 sa počas plávania v Dunaji v Zemune utopil slovenský herec Svetozár Hurban, absolvent herectva v Belehrade, herec Srbského národného divadla v Novom Sade a Slovenského národného divadla v Bratislave a bol jedným z prvých hercov slovenskej profesionálnej scény. Bol najmladším vnukom doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Jeho bratrancom bol v Starej Pazove veľmi známy VHV, teda Vladimír Hurban Vladimírov, a herec so svojimi rodičmi v Starej Pazove istý čas aj žil. Pochovaný je práve na staropazovskom cintoríne. Informujeme občanov o realizácii striekania komárov. Spoločnosť Ekosan bude striekať komáre zo zeme na teritorii staropazovskej obce dňa 2. augusta v pondelok so začiatkom o 8. hodine. Prípravky na postriekovanie Larvastop a Piriprox nie sú toxické pre včely. Postriekovať sa bude priamo v Starej Pazove, v Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach, a to popri vodných plochách, ako sú rieky, kanále, jazerá či močiare. Najlepší tenista sveta prehral semifinále olympijského turnaja v Tokiu. Premohol ho Nemec Alexander Zverev výsledkom 2-1 na sety. Prvý set Djokovic vyhral presvedčivo a v druhom bol viditeľný náhly pokles jeho výkonu, a tak Nemec bol viditeľne lepším súperom. Zverev si vo finále zmeria sily s Rusom Karanom Kačanovým a Djokovic sa pokúsi získať bronzovú medailu v dueli s Pablom Kareňom Bustom. Dnes o 19. hodine na Vidovdanskom námestí v Bánovciach Dunaj obec Stará Pazova organizuje privítanie srbských basketbalistov, ktorí dosiahli historický úspech na olympijských hrách v Tokiu a prinášajú so sebou bronzovú medailu. Touto cestou sú pozvaní všetci spoluobčania a milovníci športu, aby sa zapojili a prišli privítať, pozdraviť a spoločne osláviť tento fantastický úspech. Poprvýkrát v histórii má obec Stará Pazova medzi športovcami olympionikov, ktorí boli ocenení, a sú to Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec a Alexander Radkov zo Starej Pazovy. Počas následujúcich dní slnečné horúce počasie, v sobotu jasno, po celý deň teploty v rozmedzi od 25 do 38 stupňov a vietor bude mať premenlivú aj intenzitu, aj smer, a to aj v sobotu, aj v nedeľu. V nedeľu polooblačno, ale je tu výstraha, najvyššia teplota prekročí 40, preto buďte opatrní a dávajte na seba pozor. A pred nami je víkend, v kalendári viacero meninových mien. Dnes oslavujú meniny Julián a Nino, zajtra trojica Ernestína, Erik a Erika a v nedeľu 1. augusta Ľubomil a Ľuboslav. Všetkým všetko najlepšie a želáme príjemný víkend.